Je tu ďalší diel série Nemecký zjetín. Som v kapitole akuzatív. Ich trinke Milch. Pijem mlieko. Jem chlieb. Ich esse Brot. Ich trinke. Du trinkst. Ja pijem. Ty piješ. Ich esse, du trinkst. Ja jem, ty piješ. Ty ješ chlieb, du isst Brot. Du trinkst Milch. Piješ mlieko. Ty ješ, du isst. Esse ich Brot? Jem chlieb. Ich esse, du isst. Ja jem, ty ješ. Piješ. Danke, ich trinke Milch. Ďakujem, pijem mlieko. Jem chlieb. Ich esse Brot. Podstatné mená sa v nemčine píšu s veľkým písmenom aj v strede vety. Pijem to mlieko. Preto je tam die Milch. Ty ješ chlieb. Du isst Brot. A posledné. Jem chlieb. Perfektne.